Čaute, vítam vás na serveri Extracraft, volám sa Padon XP, toto je môj kamarát, volá sa Tefrog. Čaute. Takže pozrieme si, že čo a ako vlastne. Toto je môj prvý let's play, kamarát, myslím, že ty si už točil aj niečo, či už si niečo natočil? Aha, dobre, tak uvidíme, že čo a ako toto dopadne. Takže píšu tu, že vítej na serveru Extracraft, vítam, dej si kit hráč, no tak ja si dám kit hra, kit hra. Takže dal som si kit hráč, má veci, jupi, tu si zoberieme jabka. Dobre, takže tu mi hovoria, že skoč dolu, no tak pôjdeme si poskočiť dolu. Potom keby niečo, aby ste nevedeli, toto je spawn. Dobre, tu je vodička nejaká. Vítej na serveru Extracraft. Dobre, ideme ďalej. Aha, tu som vám chcel ukázať, tu sú majiteľia, proste admini, takže spolumajiteľ je Older, majiteľ je Truger, admin je Tefrog, ale nie, on tam nepatrí. Boulder je Timan a ja som... Čo som? Ja som čo? Ja som Event Master, ale nie. Sú len traja-admini. Dobre, takže tu je Ender. Nether. Kde si? Dobre, takže tu je lavový kôš. Tu by mala byť knižnica. Áno, tu je knižnica. Lavový kôš, takže posuneme sa ďalej. Toto asi už všetko vykradli blbci jedni. Áno. Čo? You're first. You ready? Čo? Dobre, no tak pozrieme sa ďalej. Jej, tu je guard, to je pekné. Tu je... nič tu nie. PvP. Tu je dvojaka. Tam je príroda, len som vám chcel ukázať. Warp. Doli? Áno. Ešte som tam nebol, ale počul som, že sa tam dali taký normálne diamanty, takže pozrieme sa, uvidíme. Pozrieme sa na to. Aha. Som tu. Aha. Pekné. On ma chce byť, aha, to je idiot. No tak tu si potešíme Minecraft, jakože neumíme hrát, ale jako nás to baví, jako tady ten server, je to taková sranda. Áno, presne tak, hovoríš ti tú pravdu. A keby niečo, tak ja mám ešte v zálohe jeden server, ty sa mi tu nepozrieš, lebo ťa zabijem Steve. Takže mám v zálohe ešte jeden server, idiot jeden buzenovský, to si nevšimajte, sorry, za môj slovník. Takže, čo som chcel povedať, no, že, mám ešte pripravený nejaký jeden server, tak keby ste chceli, tak mi stačí povedať, alebo stačí mi napísať do komentáru, že na ktorých serveroch by ste chceli, aby som išiel hrať, aby som si došiel zahral na nejakom serveri, takže stačí mi napísať do komentárov, po prípade like, dislike, keď sa vám to nepáči, keď sa vám páči like plus odber, aby som poprosil díky. Takže čo vám ešte poviem, mohol by som vám ešte povedať, že no tak tu sú emeraldy, tam boli diamanty, emeraldy sú v preklade do slovenčiny do češtiny smaragdy, sú neťažíme, sú dobré na obchodovanie s tými villagermi, na to, že villagerov tu ešte nemáme. Tak dobre, niekomu sa môže páčiť, možno niekomu sa nemusí páčiť, že si hneď naťažíte veci a hneď budete mať milión vecí a čo ja viem, že sa hneď proste zabitujete tu a hneď máte veci, ale je už ťažké nájsť tu miesto na bývanie, lebo ako hneď keď si postavíte a nemáte desku a deska tu stojí money ako peniaze v hre, tak to už tiež niečo stojí a kým si našporíte peniaze, tak to dosť potrvá, kým si spravíte desku a keď si nespravíte, tak tu sú takí, že vám to všetko rozgrifujú, tak ako ja mám skúsenosti na iných serveroch. No áno, chcel som ešte ukázať suroviny, warp, Čo je na warp surovinách? Ja som warp suroviny. Takže tu sú golden bloky, obyčajný golden, tam je iron bloky, obyčajný iron, tam je lapis lazuli, obyčajný lapis,
tam je redstone bloky, tu je obyčajný redstone, tam je stonebricks, tu sú coal a tam je vzadu tuším drevo. Dobre, pozrieme sa na potom nehovorte, že krátke video, lebo toto je len také provizorné preto, lebo toto je preto také provizorné, lebo toto len uvítate, potom budeme už stavať a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, chápete ma? Takže end trapka. Takže dáme si, not exist. Warp and trap. Dobre, dáme si warp and trapka. Neviem, čo tam síce je, ale hovorí, wow, tu sa ťaží level a tu sú endermeni. Dobre, endermans. Pozabijam, tu sa ťažia levely. Wow, mám 23. level a to iba trošku ich killujem. Dobre, no tak OK, takže ešte som vám chcel ukázať môj home, kamošov home, takže dáme, že home. Dúfam, že si mi sprístupnil na tvoje bedne ukáž, ja sa hneď pozriem. Idú, ale ja ti nemôžem kradnúť na videu. Počkaj po videu. Všetko ti pokradnem. Wow, pekné veci. OK, takže toto je náš home. Tuto je spawner na zombíkov, čo sme včera našli, tu sú doly, tu je veľká jama, do ktorej som sa včera spadol, lebo tento kamarát veľký ma zhodil, je zlatý moc, mám ho za to rád. Tu sú pistonové dvere, sorry za menšie lagy, to musím opraviť. Keď si spravil tie pistonové dvere, prosím ťa? Chcel som ti vedieť, že kedy si spravil pistonové dvere. Jo, už fakt obě dvě. No ale že kedy si ich spravil? Jo, dneska jak to ještě ani nebyl. No OK, tak tu máme takú menšiu knihovnu. Anvily. Enchant. Hej, no tak. OK, takže dneska by to bolo asi všetko, takže chcel som vám iba ukázať, že ako asi to tu vyzerá. Takže takto to tu vyzerá, bude sa to stále zlepšovať, nakoniec postavíme vonku dom. A upozorňujem, že bude mať asi extra VIP, alebo VIP+, takže uvidíme, že čo a ako. Takže zatiaľ sa s vami lúčim, takže majte sa, lúči sa s vami Padon XP, takže čaute, stretneme sa na ďalšiu videu. Majte sa. Čau.